Všetko pripravené na štart tohto derby. Zápas 17. kola našej najvyššej hokejovej súťaže medzi Nitrou a Novými Zámkami sa v tomto momente začal. Tak teraz Novozámčania sa dostávajú dopredu, ale zatiaľ to nie je na zakončenie. Román, jeho strela, je tu gól! No tak začíname vo veľkom štýle z pohľadu hostí. Román prepálil aj to Kália a Nové Zámky vedú 1-0. Poďme sa na to pozrieť, ako Nick Ritchie zatiahol puk do útočného pásma. Vypálil Román. A aj to Káliovi clonil vo výhľade Slovák. Pred Ritchie už naštartoval Gila, ktorému chcel pomôcť aj Kamara. Už je tu Ok. Ok, krížna prihrávka, ešte dorážka Gila a je to 1-1. Jakub Lacka sa presadil, tak bol tento bratislavský rodák, ktorý bol pred bránkou dôrazný a Nitra vyrovnáva na 1-1. Ešte ale prichádza porada rozhodcov a idú riešiť prípadný offside. Takže ešte si počkáme na to, či naozaj Nitra vyrovnala na 1-1. No, toto platiť nebude. Je to tak? To neplatí. Offside. Dobré oko realizačného týmu Nových Zámkov. Gila na Kamaru. Toto nová delovka. Ešte dorážka. Je to gól. Bol tam pohotový Sahir Gil pred Grandim a Nitra vyrovnáva na 1-1. Bleskovi užitá presilová hra. Gila vyhral Kamarovi, ten Kotonovi a Gil skutočne opravil puk za. No tenko, ten je veľmi aktívny. Opäť bombej puku včas, pobežala strela. Baču ešte dorážky, Grandy neviede, puk a je to gól! Tomáš pobežal to, upratal do bránky, dorazil a Nitra vedie 2-1. Trošku uspávacia pasáž zápasu, ale vynikajúco to spravil Krenko, ktorý odtlačil protihráča. No a Grandy neudržal puk pod svojim betónom. Vôbec ani nevedel, kde je. A pobežal, si to všimol. No a skóroval. Kováč. Kováč popri Mantinelli za seba. Opäť prihrávka dozadu. Teraz je to dobrá pozícia na strelu. A ešte dorážky. Malachty to vyskúšal. Ale neprepálil. Húštinu tiel pred Aito Káliom. Stále Novozámčania na strelenie, s ktorým si však tímsky golman poradil. Jeho autorom bol Ritchie. Nadal Gila. Našiel však iba Kamaru Ok. Otvára sa priestor pre Kotona. Ešte Ok na strelenie. A Gil pred bránkou. Netrafil puk ideálne. Slovenského pohára. V ňom sa stretla Žilina s Dubnicou. Žilina si preto aj predohrávala aktuálne kolo. Vyhrala po nájazdoch v stredu s Michalovcami 4-3. No a teraz vedie po prvej tretine 3-0. Takže ukazuje sa asi kvalita a rozdiel medzi prvou a druhou ligou. A teraz sa ukazuje Jackson, ktorý dáva gól na 3-1. Nitra sa dostáva do dvojkolového vedenia. Nádherne pod seba Marko Stacha ukázal veľký prehľad. A Jackson to nemal úplne jednoduché zase. A tak sa otvára priestor pre Nové Zámky. Malo to v poriadku, čo sa týka prechodu do útočnej tretiny. Nick Ritchie, to bol krásny gól! Tak Nové Zámky to ešte zdramatizujú. Sa ešte raz podiel, možno by to bol Lapšanský. Ten tam, no toto už je pobyt útočnom pásme, ale to bolo milimetrovo trafené. Lapšanský našiel Ritchieho, ten namieril skvele. Ale teraz prepadli a dopredu môže ísť, pobežal, má tam Ritchieho, pobežal! Druhý presný zásah v tomto stretnutí dáva Tomáš Pobežal. A je to gól na 4-2. Zasnú to vynikajúco,
coast to coast, ako sa basketbale hovorí, doskočený puk v obranom pásme. A trafené milimetrovo pod vyrážačku Grandyho. A uvidíme, či s tým ešte nové zámky niečo spravia. Bubela vyhrá vádzovanie Lácka. A je tu predsa len ten piatý presný zásah. Jackson, jeho druhý v zápase. S novým zámkom v závere už chýbajú sily. Predsa len, ako som spomínal, tak prvý, druhý útok nastupoval obstriedanie. Nádherne Kubo Lacka pripravil pozíciu pre Jacksona a ten sa nemýlil. No a už sa nič v tomto zápase nestane, tak sledovali sme veľmi zaujímavý duel. Dialo sa toho veľa, videli sme aj bitku v jednočlennom zložení, lebo bil sa iba Kamara. Dostal 5-minútový trest, ale Richie ho preťal 2 minútami, Jamše potom znížil na 2-3, ale Tomáš pobežal a Robbie Jackson za niečo viac ako 30 sekúnd vybavili Nitre víťazstvo a Nitra teda triumfuje dnes